Mladá generácia dnes trávi oveľa viac času za počítačom ako nad knihami. Prečo to teda nevyužiť a neskúsiť finančne vzdelávať deti formou videohier? Počítačové hry sú v oblasti vzdelávania unikátne. Nie len, že sú pre deti často atraktívnejšie ako knihy, ale zároveň kladú na hráčov vyššie nároky. V hrách často na to, aby sme sa dostali ďalej, naozaj musíme pochopiť nejaké mechaniky, prípadne nejakú časť príbehu alebo niečo. Vo filme alebo v literatúre, keď dej ide, čítame, tak proste niečomu nerozumieme, nevadí, ide to ďalej. Ale v tej hre, keď nepochopíme nejaký, povedzme, ekonomický princíp, tak sa nemusíme vedieť dostať ďalej. Čiže v tomto smere sú tie hry trochu unikátne, že nás vlastne často aj priamo skúšajú, ako keby, z tých poznatkov, ktoré sa nás snažia naučiť. Na trhu existuje množstvo počítačových hier, ktoré sú priamo určené na finančné vzdelávanie detí. Kúpiť sa dajú ako bežné mobilné aplikácie, prípadne na platformách ako je Epic Games alebo Steam. Ekonomické vzťahy však pomáha pochopiť aj množstvo bežných komerčných hier. Moja obľúbená hra je práve stavanie mestečiek, City Skylines sa to volá, čo skoro vyjde druhý diel, veľmi sa na to teším, pretože to je práve hra, kde vlastne staviate mesto, musíte riešiť nejaké dopravné situácie a riešiť aj ekonomiku toho mesta. Riešiť aj to, že koľko bude stať údržba ciest, koľko bude stať nejaká voda, musíte tam postaviť políciu a tak ďalej, aby jednoducho to mesto nejak fungovalo. Hranie hier má svoje limity. Do 6 rokov by ste deti nemali vystavovať žiadnej obrazovke. Pri školákoch už je to v poriadku, ak dieťa trávi čas aj vonku s kamarátmi. Pokiaľ ten život toho dieťaťa je niečím naplnený a zvláda svoje spoločenské a pracovné povinnosti, tak nie je problém, keď nejaký voľný čas využíva na hranie. A potom je samozrejme dobré práve od tých rodičov, aby keď už to dieťa má takú záľubu, tak môžu ho nejakým spôsobom práve navigovať, korigovať, pomáhať mu vyberať hry, ktoré ho niečo môžu aj naučiť.